parlamente sme našli nielen skvelých spevákov, ale aj skvelých tanečníkov. Majstri, podržím vám mikrofóny. Solo Robert Fico a la tanečník a Milan Vtáčnik, čo by Hopko Dubko. Nech sa páči. Dievčatá, máte tajné chodníčky. Dievčatá, pred vami sme maličky. Áno, maličky. Kaluže a do blata, za nos vedú nás. Dievčatá, pre vás už hlavu strácam. Ó, dievčatá, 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 dievčatá. Dievčatá?